Ja ich hodnotím pozitívne, pretože Česká republika, samozrejme aj Slovensko potvrdili, že sú zrelými členmi pre Európu. Majú plnohodnotné zastúpenie, majú iniciatívy, ktoré spolu s ďalšími presadzujú v Európskej únii. Myslím, že to, že očakávania ľudí sú vyššie ako realita, je do istej miery aj deficit komunikácie, porozumenia, priamej skúsenosti s Európou. Ale rád pripomínam, že generácia pred nami, už či československá alebo európska, by mala rada naše problémy tejto doby, aj keď sú problémy. A že mnohí, ktorí nie sú v Únii, hlavne na Západnom Balkáne alebo na Ukrajine, by sa s nami vymenili pri našich zložitých pocitoch o kríze alebo problémoch Európy. Štatistiky hovoria skôr, že málo alebo až prevláda skepsa. Realita, fakty hovoria, že Česká republika si výrazne polepšila, a to nie je len vec nejakých eurofondov alebo financií, ale celkového postavenia, ekonomického rastu, dynamiky, rozvoja regiónov, modernizácie, vedy, výskumu. Potrebujeme znižovať tú medzeru medzi realitou a vnímaním. A chcem povedať, že aj táto konferencia tomu veľmi napomáha, pretože pozrieť sa dozadu, kde Česká republika alebo Československo bolo, pamätať na to a zároveň pracovať preto, aby vývoj napredoval, je veľká zodpovednosť a zároveň veľká príležitosť. Sloboda, ktorú máme, môže fungovať a meniť pomery len, ak budeme zodpovední. A to je výzva. Už tým, že beží Brexit a už tým, že Únia je početná, mohutná, dokonca ďalšie štáty by mali pribudnúť po rozšírení, je to aj náš záujem a naša zodpovednosť, tak je dôležité, aby bola dobre zorganizovaným spoločenstvom, ktoré na základe práva presadzuje a obhajuje záujmy svojich občanov a štátov. Aby to bola Európa, kde sa sloboda maximalizuje alebo prijímajú opatrenia, aby bolo slobody čo najviac a regulácie čo najmenej, respektíve len toľko, koľko je nevyhnutné pre presadenie oprávnených záujmov štátov a občanov. Zároveň je dôležité, aby bola istá miera flexibility, voľnosti, lebo nie všetci sú dnes v Schengene alebo v eurozóne, nie všetkým vyhovujú niektoré politiky, a preto istá miera slobody vnútornej a zároveň schopnosti ísť dopredu ako skupina alebo väčšia časť Únie je potrebná. Lisabonská zmluva to umožňuje. Skôr je dôležité, aby štáty vnútri Únie využili túto flexibilitu na odpovede na problémy doby, lebo tá flexibilita nemá byť nejakým samoučelným nástrojom, ale riešením problémov, ktoré máme.